Čaute ľudia, dneska vás tu zdraví Davi a dneska hráme Brawl Stars a my ideme na to a toto mám niečo, no, dobre. No, ok. Ešte toto, dám si iného bravera. No, prepáčte, že mám takýchto málo, lebo ja som to len teraz začal hrať. A hral som to s Figrom, volali sme spolu. No, dám si Bonnie. A dáme duo. Ok, ideme na to. Tu sú... Ne. Nie. Yes. Čo? Mám stardok. OK. My budeme hrať len 2 kola, lebo ja nemám čas teraz. Vlog 17 bude 17:00. Bude to možno aj premiéra. A 18 a 19 bude s Nikolasom. A potom ešte 20. bude so mňou a potom vyjde video s Nixisom. Volá sa takisto ako Nikolas, môj kamarát. On sa tiež volá Nikolas. No takže ideme. Alebo viete čo, toto video bude na 4 minúty. Uvidíme. To je jedno, do koľko minút to bude. To je jedno. OK. To je posledné kolo a končíme video. Pretože nemám teraz dosť veľa času, ale na shorty mám čas, takže dneska vyjdu asi 16 shortov, lebo ja som točil 11, tak nejak, ja nevím. Potom si to spočítam. A keď sa tešíte na Vianoce a na Halloween, tak dajte sem like a odber. OK. Yes, vyhrali sme. Tak ľudia, toto je asi koniec videa. Pokud sa vám tohle video líbilo, dajte like, odber a čus.